Bam! Čaute, to je Gogo a vítajte pri ďalšom random vlogu, diváci. Práve sme vonku. What? Gogo je pri random vlogu vonku, není doma a nerozpráva o blbostiach? Nie. Dneska budem vonku a budem rozprávať o blbostiach, diváci. A je tu so mnou člen mojej GGMNTV crew, môj jeden z obľúbených členov, moja ľavá ruka, The Bača. Ľavá ruka a umývač toaletný. A maturant, teším sa, keď domaturuješ, priateľ. Budeme robiť také videá, ano, také ano, veci. Áno, áno, sa na to obidva všetci teším. Plánujeme, inak šiška. Už som 20 000 rokov nerobil a teraz ma to napadlo urobiť, kebyže ma niekto vidí teraz, tak to tak si povie ten debil s tou šiškou. Ten debil s tou šiškou je späť po 3 rokoch. Môžeš povedať v akom okolí, kde sme? Jasné, sme teraz na námestí Hraničiarov, prečo by som to nemohol povedať, iba občas stanujem tam. Tam. Takže keby, že chcete stanovať so mnou, tak dojdite, poopekáme. Ináč to nie je vôbec nápad, pokiaľ by som poopekal už, keď je takto teplo. Ale dobre, povedz, že... OK, prečo som začal tento random vlog a prečo som ho začal tu? Je to pre mňa veľmi dôležité miesto, pretože toto je jedna z mojich obľúbených hotdogární ever. Netvrdím, že tam robia až tak kvalitné hotdogy, ale má to pre mňa historickú a duševnú hodnotu. Dúfam, že vám moc nefúka do mikrofónu, ale mám tam teraz display, tak by to malo byť OK. A v tejto hotdogárni som bol ešte so svojím kamarátom z Ovcišťa, s ktorým som vyrastal, bol to Dávid, spomínal som ho v knihe. Je to ten, s ktorým som sa vôbec učil natáčať s mobilom, robili sme krátke videjka, kde sme pozastavovali na starom Sony Ericssone, sme dali prerušiť. Jeden sa presunul v pivnici z jednej strany na druhú. A dali sme pustiť a vyzeralo to jak teleport. V knihe to je v prvej kapitole, tam o tom rozprávam. Efekt teleportácie. Efekty! Čítal moju knihu, čítal. Tak s ním sme tu boli raz na hotdogu. A jak som si tu tak pýtal ten hotdog, tak tá pani mi dala normálne hotdogik s kečupom, ale to kečupu tam dala fakt málo. Tak tu mi ho poznala, tu máte chlapče, ja som si ho zobral. Kúknem na to. Kúknem na ňu. To je jaký kak. A ak som na ňu kúkol. Ale ma napadlo, že to vyzerá, keď sa... Tak to mala biele, tak to bolo niečo malé červené. Asi mal niečo zachytené v tráviacom trakte, že tam aj krv vyšla, preto to bolo červené. Fuj, asi som už nechcem ten hodok. Ale to je dobre, nejaké pokrač... mesto v Indii, jaký kak. Jaký kak. No dobre, pokračujem v storke. Tak aj mi to tam dala a vidím ten jaký kak. No a mňa to, že čo? Že môžete mi tam prosím viac kečupu? Tak odtedy túto hodokáreň voláme jaký kak. Hodok tu stojí 50 cent. Oh! To som cel, 50 cent je typek. A sem sme chodili na hodogy polku mojho detstva. Dobre, veľa sme rozprávali. No a ešte predtým v ďalšom detstve, ticho. Ešte v ďalekejšom detstve, ja som býval v Osišti vlastne, tak tam sme chodili na námestí na hodogy a tam boli ešte... Tam boli najlepšie, len tam to zavreli, keď som bol ešte fakt malý, taký som bol. A rozmýšľal som o tom, že by som spravil retro vlog, kde by som spomínal nejaké historky z detstva. A chcel si robiť teraz sériu Bad Kid, takže keby ste ho nevideli, kúknite, hashtag Bad Kid. Je to super, odporúčam. Druhý diel sa mi páčil asi najviac. Fakt, video, za ktoré som sa asi musel napísať na Facebooku, kámo, toto sa mi ľúbi, v tomto by si mal pokračovať. Tak ma napadlo, že tiež by som mohol povedať nejaké historky z môjho detstva. Počkaj, však zmeníme trošku uhol, nech. To je zaujímavé. Počkaj, s čerstvými vajciami, no poď teraz. Wow, teraz to máme aj zlaté vajca, ochrúkaj zlaté tety, lebo prešli cez prchod. No, tak také historky z detstva by som vám povedal, lebo som to pozožíval dosť. A myslím si, že som mal dosť pekné detstvo na to, aby som ho vyšetoval aj s vami. Ne? Či? Áno, áno, tak poďme na ten hotdog už, lebo ja som hladný, strašne som hladný. Kde sa to zoomuje? Tam sú. Vidíte, fanúšičky odchádzajú za roh, ale už sa smiali. Vydali taký divný zvuk. Taký nejaký, keď ma videli. Stačí to ísť, že... Čau, Dano. Kúkam na mikráku. Počka, zakriem. Čau, Dano. Daše? Tak sa mnou stačí dojsť a pokonverzujeme. Točila. No, ale teraz... Dáš si s hočicou alebo s kečupom? No, s kečupom. That's my man, jo. No, takže... Dobre, toto sa jeden alebo tri? Nie, zatiaľ na rozbiehačku jeden. No, ne, každý dva. Do každej ruky jeden. To budeš takto, to je jak lyžiarka. Je... Čo? Už ste boli na lyžovačke niekedy? Lyžiarky. Baby. Veľmi. Dobrý, poprosím vás, 4 hotdogy s kečupom. To sú aké ceny? To je zlačí dobré. Si pamätám časy, keď sme sem chodili a hotdog stal 50 centov, teraz stojí 85 a 90. Takže okej, chápem, všetko zdražíva, ale mrzí ma to. Poďte, ja som hotdog za 7. Takže toto je jaký kak, milí diváci. Ja už som jeden zjedol. Keď sme čakali na tie ďalšie 3, tak som že zožral. Ale Bača tlačí. Bača poctivo tlačí za mnou. Kutí úplne rovnako, jak pred 7 alebo 8 rokmi. Ale zdražil. Tak domácky chutí o 5 centov. 35 centov zdražil. Čo, to vážne? Výťah je šokovaný? Aj vy ste určite tak šokovaní. Vidíme sa tam. Inde. Diváci, teraz sme v retro týždne byli. Viac tomu poviem vonku, lebo vám ukážem tie veci. Thank you.
Inak kamarát z Osišťa, ktorého som dneska spomínal, zrovna devu musel vždycky nosiť domov mamine. Aj keď ju nasral, tak nesol devu, táto vždycky vyžehlila. Ona proste toto je dala po hektory trochu. Ja som nosil túto, toto. Lunchmeat, mami. Lunchmeat. Prepáč, že som sa neučil na túto písomku. Lunchmeat. Mami, prepáč, že som susedovi zničil toho sedmičkového bavoráka. Ja som do neho nechcel kopnúť tú loptu, ktorá mu rozbila okno. Tuto máš lunchmeat. To je, že mydlo na olene. Lidl, čo som už na nete zastihol, nerobím reklamu, toto nie je dohodnutá reklama. Má teraz retro týždeň a je to mega cool. Má sere, že ma neoslovili s kampaňou, lebo toto je bola sakra dobrá kampaň. Ľúbia sa mi tie veci. Soté, luxusní, toaletní. A ponúkajú veci, ktoré nejsú dostupné už od komunizmu v ich starých klasických obaloch Nivea z roku 1960, klasický odol, no majže mydlo na holenie. Neviem, jak presvedčili toľko firiem, aby im vytvorili špeciálne retrobalenie, ale je to mega cool. Nie je to platené, ale je to cool. Kulaté piškoty, okrúhle, to je všetko topka toto. Melta, toto je asi, neviem, asi najznámejšie. My sa to nové opúšťame. Mega kampaň, ľubí sa mi to také niečo spraviť. Iba na sekundu mi to berie, fakt žiadne pripomienky, OK, ja ho nenútim do takých činností, bral som tú ťažšiu tašku, ale musím si držať takto mikrofón, aby do toho nefúkalo. Čo, Baťa? Ja len sa zaťažujem, aby ma neodfúklo. No, presne tak, fakt iba na chvíľočku, musím zakrývať mikrofón. OK, to je bol na tento random vlog všetko, chcem sa takto s vami rozlúčiť, akurát nám zapadá slnko, v Dubaji by už bolo hodinu a pol zapadnuté, síce tam je čas o 2 hodiny posunutý skorej, ale tam slnko zapadalo už pred 6, už bola fakt tma. Takže aspoň v tom máme na Slovensku výhodu. Ak sa vám tento random vlog páčil a moje dneskajšie story z vás nesúdili k smrti, tak hoďte like, vidíme sa zajtra, majte sa. Vaša.